Chcete si cez operátora kúpiť iPhone? Ak áno, tak toto video vám zachráni peniaze. Nadväzujem na moje predošlé video, v ktorom som vám univerzálne povedal, že ktoré zariadenia sa cez operátorov oplatí kúpiť. No a v tomto videu si posvietime konkrétne na Apple. Som toho názoru, že sa cez operátorov oplatí kupovať len tie najnovšie generácie iPhoneov. Viem, že to na prvý pohľad znie kontroverzne a vôbec to neznie logicky, pretože veľa z vás si povie, že oveľa racionálnejšie je kúpiť si nejaký dvojročný model, ktorý má skoro všetko to, čo najnovší, ale kúpim ho výrazne lacnejšie. Takéto uvažovanie je správne, ale nie keď si kupujete iPhone cez operátora. Operátori majú všetky staršie generácie iPhoneov predražené oproti ich reálnej trhovej hodnote. Tieto svoje tvrdenia som fakticky podložil v článku, ktorý nájdete na stránke operatori.sk. Uvedomujem si, že nakúpiť naozaj výhodne nie je pre niekoho priorita číslo 1, pre niekoho je priorita vôbec to, že ten telefón môže získať naspätky, lebo by ho inak nemohol alebo nechcel proste vykešovať naraz. Na záver si zapamätajte, že výhodnosť akéhokoľvek zariadenia sa na konci dňa posudzuje individuálne a ideálne ako celok.